Dobre, že ja sa to na tej ruke rozpadlo. Už si na tej ruke rozpadlo. Kto to tu rád pozrieť? Ja. A ja chcem! Počkaj, tak ty čo? Kaj, ale to ne, tak krížim, krážim do prostriedka cesta. Že to potom nedojde, ja budem tady šúľa do rána. No už stačí, Kaj, čo budem ja, aby to bolo aj použiteľné. A čo sa ti na to? Vajce, ma vajce nebudú aj potíra. By sa leskli. Dobre, môžem to je. Teraz zajbaj noži. Už čekaj vanici. Letia. Letia, pozor. Oh, my God.